Takže čo všetci, vítajte v našom novom videu. Toto video je znova z kanálu Oversight Gaming.sk a dneska tu bude video špeciál za 30 odberov. Takže v prvom rade vám chcem veľmi poďakovať, že sme dosiahli 30 odberov a počkajte, počujem zvonček. OK, som späť, prepáčte, niekto zvonil. Prišiel mi balíček, teda nie balíček, proste niečo prišlo. Inak ešte sa musím ospravedlniť, som nachladený a niekedy mám môj a ešte k tomu, že 30 odberov, no viem, že je to málo, ale proste dosiahol som to, čo som chcel a za to oveľa lepšie videa, lebo to bolo dosť trápne všetko. A proste ďakujem vám a sme na serveri It's Jerry and Harry a hry, takže nemajú tu paintball. Poďme parkour. A keď parkour neviem, úplná lama na parkour. Väčšia lama, jak je normálna lama. Laboratórie. Tak. Celkom veľké skoky. A ani neviem, kde mám skočiť, takže... No, dobre. No. No nevadí, s tým sa trošku budeme kráť. Môžete si všimnúť, že mám texture pack. Natáčam na Bandicam, ale už som si ho konečne zakúpil. A natáčame na 60 fps. Takže video kvalita bude dobrá. A všetkým odberateľom, čo mi kedy dali odber, ja vám ďakujem. Viem, že ste mi nadávali do kidov a ja viem, som obyčajný chlapec, ktorý má len 11 rokov, ale predsa len, zoberte si Míšu. On má 9 rokov a dosiahol 100 000 za pár mesiacov. Sa mi vidí, že za 3. A točil také cancery. A dovolím si povedať, že tie pesničky sú síce chytlavé, ale ja by som tomu like nedal. Ale čo, keď už som videl, že má 50 000, why not, a ja som mu dal odber. Takže vidíte, že z každého malého youtubera sa môže stať veľký youtuber. A nehovorím, že... ale aspoň 100 chcem dosiahnuť určite na svojom kanáli. A keby som to Riky vedel, kde mám skákať. No, takže tak. No, kde bude skakať? Ukáž ma, bo ja neviem už. On je cigán. No Parkour neviem vôbec skakať inak. Kúpil som si aj novú myšku, lebo moja bola totálne pokazená. Akorát keď som točil video nové, teda ten špeciál, s tou ešte starou myškou, tak ona neklikala, alebo keď klikla, tak klikala dvakrát, proste aj 3-krát. A sa mi stalo, že som natáčal na na jednom serveru, neviem na akom, a tento Bed Wars, a som si kúpila nejaké veci. A proste som klikol a mne to dalo 5 vecí, nie že jednu, ale 5. Teraz mám myšku, nechcem veľmi robiť reklamu na ňu, ale predsa poviem. Ten, kto ju má, tak napíšte mi do komentov, či je podľa vás dobrá. Podľa mňa je dobrá ergonomia, ja som ňou spokojný, je to A4 Bloody V8 V-Track Core 2. A teraz už nebudeme robiť reklamy, poďme sa venovať minihrám. Ale do riti, ja to neskočím, ale neviem, kde má ísť. Takže tak, hopa. Dobre, serme. Minigame sa... To je dobrá minihra. Aj keď už si veľmi nepamätám, o čom je, ale to je predsa jedno. Aspoň nejakí hráči? Ne? OK, dík. Aha. No, tak nič, ideme ďalšiu hru. Ja som chorý, takže v škole nie som. Majna. A dúfam, že aspoň na Flife bude takto.
natáčam to tak z rána, takže nejde dobre. To je jedno. Aha, tu sa dávajú tie minihry. Nie? A nie, 10... Aha. Teda akože budeme čakať na hráčov. Pagi. Dobre, sereme. Herobrine's Chamber, tam určite takto bude, to je... Really? Nikto nie je na minerál, nie. Aspoň jeden hráč, aspoň jeden. Tu dvaja. Všetko hraje. Super. Ale tak poďme 22. Ahoj čurák. Pozri, tykyš. No poďme. No a ja to asi strihnem a ozvem sa vám, keď tu budú hráči. No braka, keď dám. No privolaj hráčov, ty cigán. No vidíš, že si dobrý. Tak, a máme tu prvého hráča. Hermione. Fuck me. Allah Akbar. Dobre, teraz hlasnejšie. Allah Akbar. Čo keby si prestal robiť blbosti a normálne natáčal? Súhlasím. Tak, máme tu ďalších dvoch hráčov, teda jedného. Takže super, budeme hrať. Konečne. Ináč na myške sú aj cheaty, teda cheaty. Sú také 1, 2, 3 tlačítka, alebo 1 na 3. To je jedno, aby ste mi do komentárov nepísali blbosti. Tak, preto hovorím, no, 1 na 3, hej, no, aha. Pozri, tam je cigán. Tam nemáš nič. No, aby ste nepísali blbosti a proste, pri to, že môžem rýchlejšie strieľať, rýchlejšie búchať, takže to budem používať a nehovorte mi, že to je cheat, pretože... Fuck. Nie, toto je na hovno. Dobre. Nevadí. Jump doľava. Do rýky. Oak. Toto? Hej. Jump doľava. Rýchlo, poď. Akbar. Haha, teraz používam deti, ticho, dari, ty cigán. Ty cigán jeden. Uííí. Tu. Ty teges. Ha. Gej. Aha. Tak toto nemám rád. Toto je tak na hovno. Hopa. Ale ešte, že sa dá skákať. Lebo to sa... To je cigán. To je taký degeš. Videli ste, čo urobil? Ha! Ha! Okej. Čo?
Jungle, kde je jungle? Tu je jungle. Tak. Teraz sa pomstím, dúfam. Ja som v tom lama, takže... Nie. Prečo nemám X-Ray? X-Ray, what? Čo? Skoro, kamu, skoro, poď sem. Poď sem, ty cigán. Joj, cigančisko. No čo? No kto je frajer? No kto je frajer? No však povedz. No kto je frajer? No, povedz. Gej. Aha. Nie to Nenašam, keď spadnem do vlastnej diery, teda neviem, či to bola moja vlastná diera, ale to je jedno. To nemiluješ vážne, Dobre. Okidoki. Tak. Toto nemám rád. Toto neznášam. Leather. Jak sa craftí leather? Mám. Good job, Spider-Manus. OK. Hehe. Chodoriti. Poď. Ešte raz a som mŕtvy. Nie, do Ricky mi ostal ten onen. Jak sa kraftí beacon? Ja to neviem. Tak? Nie, do Ricky. Ja to prehrájem, ja mám iba 10, oni majú po 12 až 13. Ja to neviem, počkaj, 300. 539. Happy birthday to you. Deadly weapon. Nie, čakaj, teki. Poďem. Ty hajzel. Poďem. Ha. Gej. Aha, toto ľúbim. On je cigán. On tam už bol. Magenta. Čo? No čo si urobil, ty cigán jeden? Hajzelko. To ričíš, a to sa nedá. Wait. Orange. Poď. Hajne. Co? Prečo nerobíš? Prosím. Aspoň jeden. Teda iba jeden tu je, ne? Tu je! Nie! Chod do Riči! Nie! Haha! 600... 74 do Riči. Prepačte, som dlho nebol v škole. Nie! Poď, aspoň prosím, bod. Yes. Jubi, no. Vyhral ten onen Hermodom. Čurak. No, dobre. Ale ani ja nemám zlý výkon. Mám najmenší. Nevadí. Tak čo poviete, chcete ešte jednu minihru? No dobre, poslednú. Tak, môžeme ísť survival games. Dobre, nebudeme spievať, lebo to aj tak neviem. Dobre, tak. Jediná je voľná. No, takže ja to... Počkaj, čo, sa nemôžem hýbať?
Ja som v letadle. OK, tak ja to strihnem a keď tu budú ľudia a bude to začínať, tak sa vám ozvem. Tak, už sme tu 7. Snažím sa zničiť trošku. Tak, už sme začali. A tu nie sú česky, to si robíš prdel, ne? Akbar! Počkaj, my sme vo vesmíre. Kamo, ne. Ne. To si robíš prdel. No ty ciganci, aj tak. Či? Nie? Nie si? Alebo si? Povedz mi si, alebo nie si? Asi hej, no. Čeký, a toto je hajzlovina. Nechod päť odo mňa. Počkaj, ešte není PvPčko. Aha, dobre. Ja nemám veci, ja som dobrýkár, hej kamo, ja som dobrý. Nikto nemá také. Česka. Lol, veľmi dobre, áno, ďakujem. Mám šťastie. Tiež si vdychnem. A to je hajzlovina, ja nemám dostávať damage. Som predsa na mesiaci, alebo... Oh yeah. Damn. Tak, máme mečík a teraz ich budeme pekne kiliť. No. Počkať. To čo sa stalo? Česká. Poďte. Á, puťa. Fuck. Raz sa mi stalo, že bola jediná česká, ktorú som neotvoril na Survival Games. No, čo si nemyslíte, ona bola prázdna, teda... Čo? To si robíš? Tak okej, ukľudníme sa. Vyhodilo nás to zo serveru, že sa reštartuje a najbližších 5 minút, čo to mám za speed. A najbližších 5 minút som sa snažil pripojiť znova, ale nevyšlo nejak. Tak si ideme poslednú hru Survival Games, tak si ideme zahrať SGčka na SGčkách. Vážne, takové. SGčka na SGčkách, áno. Tak. Počkaj, a kde sú vlastne SGčka? A ja chcem hrať, dačo. Počkať, ja som na SGčkách nebol dlho, tak ja neviem, jak to tu funguje, ja neviem už. Čekaj, ja sa skúsim najprv dostať z tej vody. No, haleluja, dobre. Tak. Alebo viete čo, poďme Build Battle. Áno, poďme Build Battle. To mám rád. Tak ne. Lolko, to mám rád. A jak sa z toho dá odpojiť? Ja neviem to, ja neviem už, jak sa odpojuje, ja neviem. Tu není nikto, ne, chcem odpojiť. Chcem sa odpojiť do ryti. Jak sa odpojím? Bolo to lomeno lobby. Vážne. Aby sme mohli zakončiť video, toto nechceme. Bed Wars. Tak poďme, SGčka. A tu nikto není. To je na hovno. Tam nikto není ani na SG. Počkaj. To vážne, ja som sám na SGčkách. Vidíš to tam hore? To tam hore vidíš, ja som sám na SGčkách. Na SGčkách? No ja na to serem, kamo. Tak sa mi podarilo pripojiť na to Xerian hry. No. Tak poďme zase tu. To je už iná mapa. Ježiš, zase sedíme pri stole, ja nechcem sedieť pri stole, hnusne varia. A tu on je dajaké
hovna, ktoré svietia. Dobre, tak ja to strihnem a počkám, dokedy tu prídu hráči. Už tu jeden je. Adam! Ahoj, Adam! Adam v škole nesedel. Ale on sedí. Zase sa snažím ničiť trošku. Tak, budeme tu len 3, 4. A startuje to už za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Šťastný Silvester, teda šťastný nový rok. Šťastný Silvester. What the fuck? Nie! Prečo ja musím byť furt taký gengľavý? No lebo som, ja viem, no. Škoda. Škoda hovoriť. Nie, ja som debil. Počkaj, ja som teraz kúkal na myšku. Lebo som si tam na čo nastavoval. Kamo. Nie. To je zlé toto. Ale ešte môžeme nájsť aspoň mecík. Prosím, mecík. Hoď bude drevený, ale... Kamo, počkaj. Oh, damn. Dobre. Celkom good brnko. Aj keď nám to pridalo iba 2. Ale aj to sa cení. Teda aj to sa berie. Aj to sa počíta. Oh, damn. Oh, damn. Oh, damn. Oh, damn. Oh, damn. Ši. Tak ja mám dneska nejaký lucky. Lucky, ja mám lucky. Môžeme si to zobrať, kebyže náhodou nájdeme luk. Tak, kde ste cigančata? Tam ste. Dobre, zdrháme preč. Ďakujem ti, že si ma boostol. Ďakujem ti. Už za mnou nebežíš. Musíme si nájsť lepšie veci. Oni ma chcú zradiť, že? Dobre, máme ho nasledovať. Kamo, tu koľko je cestiek, hej? Čo si robíš prdel, nie? On to všetko vybral, lebo tu nebolo. Nie, ja mám ešte furt ten no slowdown z tých hackov. Ináč nemám zapnuté hacky, ale som na nich, ale mám ich vypnuté, lebo mi to pridáva FPS-ka, tak... aby ste nehovorili. Ten no slowdown mi určite odpustíte, že? Kam, tam je. Neviem, kde je. Kamo, kde je? Ja ho musím nájsť. Ja ho killnem. To si píš. On mal kačku. On mal určite kačku. Dobre. Tak pre dnešok by to bolo všetko. Ak chcete viacej videí, tak dáme na tomto videu 10 lajkov alebo 15 lajkov. Ak dáme 15 lajkov, tak natočím ďalšie minihry. A kde sa tak budem normálne točiť iné, ale ak chcete ďalšie takéto minihry, tak určite dajte 15 lajkov a napíšte aspoň jeden koment. Dobre, ja sa s vami lúčim. A... Dobre, tak tu, aby som nekopíroval.